Viete, čo sa vám nestane v Bratislave, ale na východe? Odbehol som asi 100 metrov od cyklochodníku a som pri lese. Tu niekto súloží. Normálne sa tu partia rozdáva. Trošku sa len započúvajte. Počúvajte ma sem, partia! Nechcete trošku potichšie? Trtkať! 3 dní dozadu som bol behať v Bratislave. Hore bez som behal, hej. A teraz som že doma v Poprade a proste ja ľutujem, že som si nezobral rukavice a čiapku na uši. Lebo tu je prosím pekne, viete koľko stupňov? Tu je že 8 stupňov maj. Niekde je že maj, lásky čas. V Poprade je maj, chichravý čas. No a ešte sa mi tu zmráka, že za chvíľu bude že chčať. A ja som znova od domu asi, neviem, 10 km. Za to tým podžubaným krikom mám domov. A ja sa reálne teraz že bojím, že prechladne. V Bratislave sa 3 dní dozadu bojím, že dostanem úpal a v Poprade sa bojím, že prechladne. Tá istá republika. No, milé moje paštikáre, toto na to ten váš Dunaj nemá. Ináč celkom hmla je, ale za tou hmlou je, že po hori, čo sa volá Tatry, hej. Tam sú Tatry, hej, tu sú Tatry. Len teraz ich nie je vidno, bo za chvíľu bude chčať. Ale viete, čo som chcel povedať, ne? Jasminka, počúvaj, ja som v Poprade a v Poprade stretnem tvoju najlepšiu kamarátku. No neuveríš, koho som stretol. Pozdravím, neboj sa. Neviete, čo sa mi stalo. Bežím si len tak a slečna, pozdrav, slečna za mnou beha, odkiaľ si behala až? Až tam z tých domčekov. Až to je kilometr. No asi. Ty si kilometr behala za mnou. Áno. Len kvôli fotke. No tak nemáš fotku, budeš dneska, že vo vlogu. Dobre, ďakujem.